Čaute všetci, moje meno je Darker a ja vás vítam pri pokračovaní v hre Original War. Takže dneska si dáme tretiu americkú misiu. No a môžeme ísť rovno na to. Corneli! Johnny, netušil som, že si tady. Kdyby mi řekli, že tu budeš, tak bych si to rozmyslel. Rád tě vidím, Andy. Já tebe taky, kamaráde. Takže kdo je tady ten tvůj přítel? Michal? Je inženýr. Mohl by se nám hodit, ale má to háče. Je to Rus. Je jich tu plno. Dozvěděl ses něco o té jejich misi? Zatím ne. Momentálně pořádně nevím ani to, z jaké jsou budoucnosti. Jak to myslíš? Zkus se ho zeptat na něco z naší doby, jako třeba, kdo to byl Hitler. Tvrdí, že o něm nikdy neslyšel. Třeba lže. Proč by to ale dělal? Až se probijeme skrz, tak ho zkus vyzkoušet z dějepisu. Pokud se probijeme, každopádně ho od tebe převezmu. Když budeme postupovat společně, tak máme velkou šanci se probít. To nepůjde. Zrovna volal Pavel. Prý tu je kolem roztroušeno ještě víc našich lidí a ty máš za úkol je najít. Pak máme zaútočit na Rusy na dvou různých místech. Zatímco budou likvidovat jednoho z nás, ten druhý se dostane skrz. Můj návrh je lepší. Měli bychom šanci dostat se skrz všichni. Tak to zkus říct Pavlovi. Taky, že mu to řeknu. Kobra 1 volá základnu Alfa. Setkali jsme se s Kobrou 2 a žádáme o povolení postupovat společně. Macmillane, vaším úkolem je rozkazy plnit a nespochybňovat. Vyřiďte Cornelovi, ať postupuje na východ a tam počká, až nám povel k útoku. Vy si vemte 4 vojáky a jděte na jihovýchod. Zaútočíte současně, až vám dám rozkaz. A my vás podpoříme, je to jasné? Ano, pane. Tak tohle jsme si vyjasnili. Mám pocit, že ta podpora bude minimální. Bude to velký kůlový. Neměli byste to odsuzovat předem. Paulovi se na sever dostat podařilo, takže třeba ví něco, co my nevíme. Vážně? Pak nám to ten parchant měl říct. OK, takže jsme zpět. No a... momentálne si prvýkrát budeme vyberať vojakov na nejakú misiu, pretože nemôžeme si zobrať všetkých. No a jak som hovoril, tak dve postavy tu nechceme a zoberme si teda tieto postavy. No a môžeme ísť rovno na to a dopredu hovorím, že tieto postavy už nikdy neuvidíme. Buď opatrný, kamaráde. Ty taký, Johnny. Dobre, takže v tejto misii urobíme dosť veľa vecí, ktoré by sme reálne urobiť nemali, ale to uvidíte neskôr. Hlavné cieľe, dostať sa do juhozápadnej základne a čakať na signál k útoku. OK, hneď prvú vec, čo spravíme, že pôjdeme sem, rozstrieľame tento tank. A necháme ho opraviť, ten tank. Du na to, pane. Tak. Áno, no. Ty môžeš nasadnúť do tanku. Prečítame si, čo tu máme. Pauza, plánovanie. To je to, že ja vlastne ak používam medzerník na nastavovanie hry a shiftom môžem dávať viac príkazov naraz. Napríklad, že pôjde sem, potom pôjde sem a tak ďalej. Hej. Necháme ho ešte trošku opraviť to vozidlo a pôjdeme ďalej. No, myslím, že to aj stačí. No super, takže necháme ťa zobrať vozidlo a ideme dále. Tu budeme mať menšiu skupinku Rusov, myslím 2 alebo 3. Trošku nám pomohlo aj to vozidlo. Týchto tigrov zabíjať nemusíme, pretože nie sú agresívni. OK, a sme tu. Som poručík John Macmillane. Podľa rozkazu plukovníka Paula sa k vám máme pripojiť. V tom případě vás, hoši, nemá Paul rád. Máme rozkaz probít se skrz ruské linie. Mně teda nic takovýho neřek. Protože od této chvíle tady přejímám velení já. Dělejte, co vám řeknu a máme šanci se odtud dostat. Neposlouchejte moje rozkazy a jsme všichni mrtví. Je to jasné? Ano, pane. OK, takže jak to tady vypadá? Cesty jsou plné ruských tanků. Takže z GP jeden jsme si už zobrali. A sem míří všechny jejich zbraně. Takže tyhle louky jsou jedna velká střelnice. A tímto směrem jsou silné hlídky. Znají tyhle lesy jako svý boty. Řeknu vám to na rovinu, poručíku. Tenhle rozkaz je hotová sebevražda.
Další naše skupina bude útočit z východu. Rusové se budou muset rozdělit, takže buď my, nebo oni se dostanou skrz. A ti, kterým se to nepovede, přitom zařvou, co? Čeká nás spousta práce, vojáku. Tak sebou musíme hodit. OK, takže... Hovoril, že cesty jsou plné ruských tankov, no momentálně už jeden jsme zničili. Základňu jsme hovorili, že je to srdce základňa, teda toto skladisko a okolo toho sa dajú postaviť jasné, že budovy. No a momentálne konečne budeme môcť stávať prvé americké budovy a prvú poriadnu americkú základňu. A jasné, že budeme na to potrebať aj materiál, ktorý momentálne vidíte je takto po zemi a budeme to musieť zbierať. Ide o to, že v minulej misii sme mali ten materiál už daný v skladisku a my sme ho len prenášali. Lenže ako reálne sa dostáva ten materiál vlastne do hry. Ide o to, že počas tejto misie budete počuť taký divný zvuk, ktorý vám potom poviem, a to je vlastne zvuk toho, že pristávajú zásilky, jak som predtým hovoril, tak sa to volá, niekde na mapu. Takýto istý zvuk budete počuť, keď pristaje nejaká postava vlastne z budúcnosti, alebo lepšie povedané z toho času, keď oni odchádzali tým strojom do minulosti. Oni vlastne tým istým strojom posielajú tieto zásilky do minulosti. OK, myslím, že to som aj vysvetlil, čo tu máme ešte zásilky z budúcnosti, no akurát teraz som to hovoril. Dobre, takže dáme im pozbierať toto. Tu máme nejaké tiež. Dobre. Rúzne veci, pane, hlavne sluneční články. Prima. Myslíte, že z nich dokážeme vymáčknout dost šťávy, aby poháněli nějaké vozidlo? Nebude to tak výkonné jako ruské spalovací motory, ale zase to bude lehčí. Takže můžeme na vozidla namontovat lehčí zbraně a pořád ještě Rusům ujet. Udělám, co bude v mých silách, ale bez laboratoře a bez dílny to nepůjde. OK, takže máme nějaké nové misie, nemáme. V každém případě našli jsme tuto základňu. A čo spravíme prvou věc, že začneme stavať... laboratórium. Ty môžeš vystúpiť z toho auta. A ty si dobrá dielnička, tak im pomôcť. Dobre, ďalšiu vec. Momentálne necháme len toto postaviť. Ona môže začať stavať dielňu, z ktorej budeme potom vyrábať tanky. Aj keď ono oproti ruským tankom to moc nevyzerá ako nejak extra niečo, ale je to stále lepšie než ísť pešo, jak sa hovorí. Dobre, takže polcha tam je tiež vedec, takže si tam dáme vedca. Budeme sa vždy snažiť používať postavy, ktoré už majú nejakú ten skill v nejakej veci, na to, aby sme mali rýchlejšie niečo hotové. Napríklad vedci vedia rýchlo skúmať tieto veci. A tým pádom, keď už máš štvorkovú úroveň, tak to bude rýchlejšie. Napríklad tento má len dvojkovú. Nemá zmysel tam dávať niekoho, kto má nulovú schopnosť, lebo to pôjde pomaly. Dobre. Takže máme svoju prvú laboratórium a môžeme konečne skúmať, jak som hovoril v minulej misii, tak to sme ešte nemohli. No a máme tu dve veci, máme tu slnečnú energiu a máme tu solárny motor, takže solárny motor budeme potrebovať hlavne kvôli tomu, aby sme mohli urobiť vozidla. A toto máme rozvoj základných technológií a zvyšuje to odolnosť budov, rýchlosť ťažby ropy a výkon solárnych panelov. Takže viac menej momentálne to až tak veľmi potrebovať nebudeme, pretože ropu tu nemáme, solárne panely stavať nebudeme a trošku to zvýši odolnosť budov, ale my až tak túto vec nepotrebujeme, ale necháme ich to vyskúmať. Dobre, medzi tým postavíme túto budovu. Mé technické schopnosti sa zlepšili. Kdo sa kreste? Desátník Frank Forsyth, pane. Mám pro vás nejaké informácie. Také zaujímavejšie informácie. Franku! Liso, koukám, že pořád ještě žiješ. Rusové jsou nějak z formy. Poručíku, dovolte, abych vám představil nejlepšího průzkumníka, jakýho kdy naše armáda měla. Desátník Forsyth. Dokáže vyfotit, co se děje ve vaší prdeli a vy o tom ani nebudete vědět. Dokážete i něco užitečnějšího, Forsyth? Přinesl jsem vám noviny. Cože? Když jsem byl v ruském táboře, tak jsem se mrknul i na záchod a... A teď už si nemají čím utřít prdel. To jste je opravdu zasáhnul na citlivém místě. Podlamovat morálku nepřítele, pane, to je můj způsob boje. Čas od času to dělá i vlastním lidem. Když dovolíte, pane, rád bych se tam vrátil. Proč? To už jste tyhle noviny přečetl?
OK, takže môžeme sa aj vybrať, čo urobíme s Frankom a môžeme si vybrať medzi tým, že mu dovolíme, aby sa vrátil k prieskumu, alebo ho nechať na základne, aby pomohol pri prielome fronty. Ja ho reálne nepotrebujem, takže mu dovolíme, aby sa vrátil k prieskumu, ale reálne už o Frankovi v tejto misii veľmi počuť nebudeme. A viac menej, my by sme mali čakať na signál k útoku, čo ale nebudeme, a prebijeme sa skrz frontu o niečo skôr. Dovolíme, aby sa vrátil k prieskumu a vlastne my keby sme čakali na signál k útoku, tak v tom by Frank povedal, že videl veľkú kolónu ruských tankov ísť na východ. Vlastne kde bola druhá naša skupina. To znamená, že preto som hovoril, že druhá naša skupina sa neprebije skrz. Ale to už nás zaujímať nemusí, takže dovolíme mu, aby sa vrátil k prieskumu, on odíde. A viac menej v tejto misii o ňom už nebudeme počuť. Dobre. Teraz si vyberieme našich najlepších mechanikov, Bobbyho, Brandona, a kvôli tomuto som si zobral aj túto žensku, pretože ona má už trojkový skill v tom a vyrobíme si naše prvé americké vozidlo. Dobre, sem si postavíme jednu zbrojnicu proti útokom. Hej, stálo tam 500 ľudí, nemohli to začať postavať. Už stavíme. Čekám na další rozkazy, pane. A vyrobíme si, počkaj, čo to máme, dielňa. Dielňa je vlastne na to, aby sme si mohli prezliesť ľudí za mechanikou a môžeme v nej vyrábať vozidlá. Za chvíľku vám ešte ukážem, že čo všetko tam máme na výber. Momentálne tam toho teda veľa není. No dobre, máme svoje prvé vozidlo. Sluneční články nedokážou dodávať tolik energie, kolik potrebujeme, takže som musel pridať i baterie. Když vůz nejede, sluneční články dobíjejí baterie. Chcete říct, že kdybychom potřebovali dojet někam dál, musíme si dát pauzu a počkat, až se to dobije? Je mi líto, pane, ale udělali jsme všechno, co bylo v našich silách. Budu si to opakovat, až nám to chcípne někde před ruskou základnou. Moc to člověka neochrání, ale pořád lepší, než běžet pěšky. OK, pred chvíľou som vyrobil rýchlo vozidlo a neukázal som vám vlastne, čo máme všetko na výber. Takže na výber máme vlastne, že jakú zbraň chceme namontovať na ten tank. A momentálne máme iba jednu možnosť, a to je gulomet. Potom máme, aký podvozok budeme mať. Neskôr budeme môcť mať pásové podvozky. Momentálne iba ľahké kolové. A jasné, že aké riadenie. Jasné, že neskôr budeme mať vlastne tanky riadené počítačom. No a solárny motor. Neskôr môžeme mať benzínový motor alebo vlastne na ropu poháňaný motor. Čo vlastne vidíte, že už takéto tu máme tie ruské. Dobre, čo spravíme, čo vám ešte neukázal, možno že, nie som si istý. My môžeme vlastne rozoberať budovy, ktoré nepotrebujeme. Ja tieto dve budovy nebudem potrebovať, tak ich rozoberem a budem z nich mať nejaké zásilky. Čo môžeme tiež spraviť, je, že rozobereme niektoré autá. Napríklad tento nákladný priestor vôbec nebudem potrebovať, tak ho rozoberem, z neho budem mať zásilky a jak ste teraz videli, dopadla nám tu zásilka pred chvíľou. Ja ich nechám, nech toto zbierajú. Urobíme si ešte jedno auto. Gulomet. Vlastne gulomety sú účinné na ľudí, ale nie až tak veľmi, dajme tomu. A neubližujú budovám skoro vôbec. Sú plne otočné, čo znamená, že nemusia priamo sa pozerať na niekoho, aby na niekoho útočili. Takže sú jednoducho dobré na to, keď niekoho prenasledujú. Myslím, že nič viac tomu dá sa povedať. Vozidla, no to som viac menej vysvetlil. OK, máme hotové naše výskumy, to je všetko, čo sme mohli spraviť. No a budeme ešte potrebovať jedného mechanika. Dvojkový, toto je nič. 0, 2 a 1, takže asi to bude ona. No a ukážeme si ešte jednu vec. Postaviť sa Rusom do cesty bych nedoporučovala, ale určite bychom im mohli ujet. Takže teraz ste videli zase, jak dopadli tie zásilky. Takto isto niekedy dopadnú nejaké postavy, to si neskôr tiež ukážeme. No a ukážeme si ešte jednu srandu. Dá sa povedať, že kebyže neustále mám nechať vystúpiť všetkých mechanikov, nech začnú takto opravovať vozidla a potom zase počase ich nechať nastúpiť, tak by to bolo zdlhavé. Miesto toho dáme len údržba vozidla. Všetci mechanici, ktorí sú niekde na okolí pri vozidlách, ktoré sú poškodené, vystúpia z vozidel a začnú opravovať najbližšie poškodené vozidlo. Ako náhle doopravujú vozidla, tak
jednoducho nastúpia naspäť do vozidel. Čo je perfektná vec. OK, momentálne nemáme žiadnu ropu až na tú, čo sme vlastne, jak sme rozobrali nákladný priestor, alebo ten tank s nákladným priestorom a teda... Hele, Američani! Spátky! Spátky! Tí parchanti nás uvideli. Nenechte je zdrhnout. Dobrá práce. Doufám, že sa im nepodařilo varovať ty... OK, čo som hovoril? Vlastne mali sme v tom vozidle ešte nejakú ropu a viac sme, za to sme aj dostali trochu ropy, my ešte viac sme nemáme žiadnu ropu. No dobre, ale bolo nám povedané, že Rusovia jasné, že majú o dosť silnejšiu základňu a tuto sú ich silné hliadky v vozovkách silné, jasné, že na najťažšej úrovni by sme neboli schopní prejsť cez tento les. Ale keďže sme na najľahšej úrovni, tak vám ukážem, jak jednoducho zrovnať Rusov so zemou. Doslova. Neostaje tu po nich ani masný flak. A budeme im úplne zničiť celú základňu. A preto som povedal, že nebudeme čakať na to, kým vlastne nám skončí misia. Pretože aj keď Rusi sú tu silnejší a vlastne sú o niečo o väčšom počte, tak momentálne sme využili to, že môžeme si zobrať doktorov a oni tu žiadnych nemali. Takže najprv vyčistíme tento lesík. Tu si zoberieme, tu to môžu byť ešte nejaké jednotky, nie som si istý. Hej. Super. Necháme si opraviť vozidla. Sa popozeráme, či ešte náhodou niečo nie je. Potrebujem najprv vyčistiť celý tento les. Rusi o nás jasné, že môžu vedieť. Nič sa nezmení. Jedný rozdiel toho čakania je, že ak by som počkal, kým príde signál k útoku, tak to by nebol tento tank. To je celý rozdiel. No, jak som hovoril, tak Franka budeme počuť, ale iba takýmto štýlom. Už ďalší tank nepotrebujeme, ten znišíme. No a začneme inčiť pomaly budovy. Tieto tri tanky si tu zatiaľ necháme. Problém je, že my nemôžeme ísť do tejto oblasti vôbec. Inak nás okamžite dá mimo... Jak by som to povedal, keby sme dokončili úlohu. Proste začne nám mizniť postavy, momentálne vám to ukazovať nebudem. Ale ukážem vám to, keď budeme vlastne končiť misiu. Dobre, čo sme teraz zničili, bol ruská zbrojnica. Hovoril som vám, že budeme neskôr potrebovať elektrárne. Momentálne môžete vidieť ruskú naftovú elektrárňu, no a jasné, že jak vidíte, tak tuto majú jednu budovu. No a tá je presne ťaženie ropy. Takže Rusi jasné, že majú tu o dosť väčšiu technológiu, ale nebude najmenší problém ich zničiť. Dobre, necháme ich pomaly zničiť tieto elektrárne. Jasné, že majú tu nejakú tú zbraň, čo je vlastne rotačný gulomet, veža s rotačným gulometom. V druhej misii zmenčili vlastne bunker, v ktorom bol vojak. Ide o to, že rotačné gulomety sú strašne dobré proti ľuďom samotným a práve preto nemôžeme tam len tak nabehnúť a nemôžeme vlastne nechať našich vojakov, nech do toho strieľajú, lebo veľmi rýchlo by umreli. Oh, o tomto tanku som nejak zabudol, nevadí. V každom prípade to nie je dôležité. Dobre. Zničili sme vlastne dve elektrárne, ktoré zásobujú túto budovu. Ale tu je ešte jedna. Ide o to, že každá takáto budova, ktorá má takúto zbraň, potrebuje elektrinu. Na to, aby bola, aby vlastne mohla strieľať. Tu máme ale tretiu elektrárne a tu by som nevedel zničiť. Čo ale ja môžem spraviť je, že zničím celé skladisko. A ako náhle nebude skladisko, tak tá zbraň nebude strieľať. Takže zničíme túto základňu. Pošleme si sem našich doktorov, nech tam nestoja. OK, nechám ich strieľať do tejto továrne, pretože vlastne je tam niekto vnútri, oni to tam chcú zničiť. No a jak vidíte, tak táto zbraň už nestrieľa, pretože potrebuje 15 energie a tu nemá, lebo vlastne zničil som skladisko a už nemá odkiaľ ísť energia. Jasné, že vojak čo bol vnútri, keď vyjde von, tak začne strieľať.
OK, hovoril som, že Rusov úplne zničíme, že po nich zostane ani masný flag, ale toto ďalej majú ešte jednu základňu. No. Ide o to, že toto bude trošku viac trvať. Poničíme túto ropu. Takto mimochodom vyzerá ropa. A takto vyzerá ropný ťažebný vrt, alebo veža. To všetko poničíme. Dobre. To sme to nejak zabudli, nevadí, to je v pohode. O čo teraz ide, že toto ďalej je druhá základňa so skladiskom. A aj keď som zničil toto skladisko, tak táto veža bude strieľať. A toto je jediná reálna vec, čo vám bráni v tom, aby sme zničili ruskú základňu bez problémov. Jak ste doteraz videli, tak nebol žiadny problém. Toto bude kvôli tomu trošku trvať, že vlastne ten zatáčný gulomet je dosť silný. Neviem prečo, ale tento tiger sa mi to nepáči, tak ho zabijeme. Dobre. Takže asi na 3-4 krát zničíme túto budovu a potom sa už dostaneme k ruskému skladisku a môžeme to tam vystrieľať celé. Úplne bez najmenších problémov. Oh, to som nechcel. Ani náhodou tam nebudem posielať ľudí, pretože vidíte, aký damage to dáva na auta. No a môžeme si pozrieť, že vlastne proti akým cieľom je rotačný gulomet vynikajúci. Vidíte, 114 proti ľuďom, 57 proti vozidlám a 42 proti budovám. Takže rotačné gulomety sú perfektné proti vlastne ľuďom. A jak vidíte, tak dokonca ešte vo vozidle dokáže zraniť postavu. A myslím, že ešte jeden krát a už budeme mať. Počkáme si, kým nám opravia vozidla. To bude chvíľočku trvať. Fakt, že dávať dole rotačné gulomety takto nie je práve najefektívnejšie, ale to až tak nevadí. Dobre, ideme na to, posledný krát. A už by mal vyliesť vojak a tým pádom máme zničenú tú budovu. A môžeme pokračovať ďalej s vojakmi. Vy si opravte vozidla. No, ideme sem. No a tu máte vozidlo. Rotačným gulometom a môžete sa pozrieť, jak rýchlo niekomu klesli HPčka. A rotačný gulomet by som si reálne mohol zobrať, ale nechcem ho. Už ho nebudem potrebovať. No. OK, tak stoj, keď nemôžeš strieľať. Naši vedci jasné, že objavili ropu, jak tam išli. Tak toto vyzerá, keď nájdu vlastne nájdu ložisko nejaké ropy, tak tam bude takáto značka, na ktorú potom môžeme my postaviť vrt. Momentálne nemôžeme, takže to je jedno. Ale ako vidíte, Rusi majú veľké zásoby ropy. To, čo sa práve dialo, že sa tá budova vlastne opravovala, sa neopravovala jasne, že sama od seba, ale za tou budovou jeden dielnik. Ako vidíte, tam je dielnik. No. Dôvod, prečo sme vlastne urobili toto, pretože jednoducho sme mohli urobiť to, že proste, na čo sme ničili túto budovu, proste sme mohli prejsť stadialto do základne, však viac menej nič tu není. Ide o to, že ako náhle by som išiel týmto smerom, tak by nám postavy začali utekať do ďalšej misie, ako keby, no, do ďalšej misie nie, ale vlastne odišli by z oblasti. No a práve nám došla ropa. Na našom tanku. Dúfam, že ešte dojde. Nevadí. Naše tanky tu už nebudeme potrebovať, takže tie pošleme. Nechal si tu vozidlo. No jak vidíte, tak... No aj nezvládli to. Takáto škoda. V každom prípade jeden vojak mi odišiel, čo až taká hrôza nie, ale... Ja už doničím teda tú ruskú základňu. To sú ešte nejaké budovy, tie rýchlo zničíme a tým pádom ukončíme video. Jasné, že tí z vás, ktorí túto hru hrali či už prvýkrát, alebo nemajú o nej žiadne takéto informácie, tak toto určite neboli schopní spraviť z toho dôvodu, že nie je to len tak. Musíte môžu mať nejakú tú znalosť tej hre, čo si môžete dovoliť. Napríklad, keby som nabehol do toho rotačného gulometu
s obyčajnými vojakmi, tak pravdepodobne by mi ich veľmi rýchlo zabil. A nefungovala by ani tá taktika, že počkám si, kým ich dá len do žltého života a potom ho rýchlo stiahnem, pretože rotačný gudlomec strieľa veľmi rýchlo. A tým pádom by som to nemusel stihnúť a mohol by mi niekoho zabiť. A keďže ja sa budem snažiť o to, aby som neprišiel ani o jedného vojaka počas celého, proste až všetkých misií, a tým myslím úplne až do konca, aby som neprišiel ani o jedného vojaka, tak by to mohlo byť dosť ťažké. Ok, toto zničíme, toto nepotrebujú Rusy. Nenecháme im tu nič, doslova ich zrovnáme do zemou. Nie som si istý, či toto bude strieľať, ale myslím, že nie. Jasné, že nie. Ako vidíte, tak po Rusoch toho veľa neostalo, tuto už nič není. Ale tuto ešte možno, že budú nejaké tie hliadky, tie pôjdeme pozabíjať. A tu máme nejaké 2-3 budovy, ešte tie rýchlo zničíme. Takže vlastne, keby tam mali bunkre, tak by mi to urobili o niečo ťažšie možno. Hopla. Trošku nám pozabili skoro doktora, ale to je v pohode, pretože máme tu dvoch. Kvôli tomu sa väčšinou berú dvaja, že keď náhodou sa jednému niečo stane, tak ten druhý ho vie vyliečiť. To by bolo dosť blbé, keby som to nemal toho druhého. Tu sa ešte popozeráme, či to náhodou nie sú ruské jednotky. Nevyzerá to tak. OK, v tom prípade zničíme ešte to, že sú budovy a môžeme ísť hneď. Myslím, že celkom ľahká misia. No reálne som mohol vlastne už pred takými 10 minutami ho dokončiť. Neviem, jak dlho mi trvalo, kým som došiel odtiaľto sem. Ale vlastne našou úlohou bolo dostať sa vlastne hoci kde do tejto línie mapy. So všetkými postavami, ktoré by jasné, že boli schopné prežiť. Dobre, pozrieme sa, či tu niečo není a dovidu po... Misia splnená, všetky 3 medaile, nulové straty, tentokrát doslovne. Konštrukcia solárnych vozidiel, to boli tie dve malé vozidla, ktoré sme si vyrobili. A solárne vozidlo za frontou, to znamená, že sme dostali naše vozidlo za frontu. Jasné, že bez nahrávania. Ako vidíte, tak táto postava fakticky je celkom dobrá aj na to, že je vlastne randomná. Povylepšujem si rýchlo to nejaké postavy. No teba necháme takto. Polcha tam. Frank. Frank je jedna z najlepších postav podľa mňa, pretože jak vidíte je 3-3-2-2 po tretej misii, čo je vynikajúce. Ty by si mohol nejakú tú dielnickú zručnosť konečne už dať. A Frankovi dáme mechanika. What? Bugol som hru? V každom prípade nám to dalo ďalšie skúsenosti. Tak toto sa mi teda v živote nestalo ešte. Toto sa mi v živote nestalo. Trochu. Dúfam, že to nebude bugnuté. Nie, ale pomohlo to. Toto sa mi v živote nestalo. V každom prípade to dosť pomohlo. Aspoň trošku. Dobre, v každom prípade, pozrieme sa, jak sme teda 39 minút nám to trvalo. Zobrali sme vytvorili sme 3 vozidla, 2 naše, jedno na začiatku to ruské, urobili sme 3 budovy a urobili sme 3 výskumy. Teraz sa nám to ukazuje, že sme stratili 2 vozidla a stratili 2 budovy. Čo ale až tak nie je pravda, pretože jeden tank si zobrali naši spojenci, ktorí išli na východ, to bolo to vozidlo s nákladným priestorom hneď na začiatku, a druhé sme rozobrali. Aspoň myslím, že zobrali si oni to vozidlo, nie som si teraz istý. Myslím, že tam boli 2 tie vozidla, jedno si zobrali oni, druhé sme my rozobrali. A medzi tým sme rozobrali aj tie 2 bunkre, tie 2 budovy. Ale zabili sme 25 vojakov, zničili 3 vozidla a 22 budov. To sú jasné, že tie 2 budovy, čo sme akože zničili, ale my sme ich reálne nezničili. No, v každom prípade dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, po prípade odber. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.